Som turista v Japonsku! No neviem ich jazyk. No s mojím novým prekladačom stačí iba cvaknúť to, čo chcem preložiť. Robotník. Pako maka. Riaditeľ. Pako nemaka. Manželka. Akashi takashi moyashi. Pes. Shikamuri. Zlý pes. Kusavaya. Vietor. Fuchiminavaya. Ja mám smet. Tamasushi. Magor. Harashimu. Krajčír. Ushimisako. Ahoj. Gej. Shukahoshiki. Krásna žena. Yakakunda. Miluj ma. Žujmi chuj. Cesta. Samayama. Veľmi rozbitá cesta. Samayama gumi fuč. Bomba.